Je tu ďalší diel série Google Web s Yetim. V dnešnej lekcii si ukážeme vytvorenie posuvného pásu s obrázkami a vloženie grafu z tabuliek. Najskôr trocha zmeníme štruktúru stránok. Táto štruktúra zodpovedá tejto štruktúre. Chceme urobiť z toho rovnocenné stránky, strelcov presunieme sem. A teraz sa zmenila aj táto štruktúra. Pridáme novú rovnocennú stránku menom Svety. A to bude galéria svetov. V tých svetoch zmažeme ten úvodný banner a vložíme tam posuvný pás s obrázkami. Posuvný pás musí obsahovať aspoň dva obrázky. Nahrať obrázok, ja ich mám už stiahnutý. Naskôr máme žalár v KitKarte. Potom mám svet divoký les. A ešte mám jeden svet pripravený, to sú nebeské hory. Dám to vložiť. Môžem to meniť potom cez nastavenia. Najskôr si pozrieme, ako to vyzerá. Ideme na tie svety. Tu máme tú galériu. Šipkami sa môžeme posúvať. Tým sa nám mení aj ten ukazovateľ. Ideme meniť to nastavenie. Môžeme presunúť tú galériu tam, kde chceme. A nastavenia. Ozubené koliesko. Znova ozubené koliesko. Bodky nechcem zobrazovať. Popisy môžu byť. Automaticky spustiť. A rýchlosť prechodu. Môžeme dať rýchlo. Aktualizovať a dáme si ukážku. Tento raz tu nemáme tie bodky a vidíme, že ten posuvný pás mení sám obrázky. Kliknem na šipku a ten posuv sa zastaví. Teraz to môžem posúvať ručne. Takže posuvný pás máme za sebou. Teraz ideme vložiť na ďalšej stránke nejaký graf, kde budú nejakí pomocníci z kóde kombatu. Dáme si predmety, paradoxne sú medzi predmetmi, dáme si rôzne a na tohto myslím na polárne medvedie mláďa, na modrú lišku, podáme tam cenu v diamantoch a meno. Tak začneme tým Puikornom, ten stojí 5700. Otvorím si tabulky Google, napíšem anglický názov pre tabulky, spreadsheet a dám new. Tým sa mi otvorí nová tabulka, tu mám ten názov, spreadsheet new. Ešte sa to pokúsim priblížiť, tak aby to bolo dobre vidieť. A teraz to oddialím. Dám Enter. Dobre. Tu bude kto a tu bude cena. Môžem to zarovnať celý riadok na stred. Zarovnanie na stred je tu. Takže kto? Ten Puikorn. Cenu som zabudol. Môžem tieto všetky tri riadky dať zarovnať všetko na stred. A cena bola 5700. Ďalšie zvieratko má meno polárne medvedie mláďa 3600. 3600 a dáme iba medvedie mláďa, aby to bolo trochu kratšie.
Môžem dať dvojklik, aby to sa upravilo, tá šírka celého slepca. A ešte tu máme modrá líška 4500. 4500 diamantov, modrá líška. Pridáme graf, vložiť graf. Nevybral som žiadnu tabuľku, takže je to prázdne, takže môžem to zrušiť cez túto ikonku späť. Vyberiem tabuľku aj s lavičkou a teraz dám vložiť graf. No a už tu máme predvolený slepcový graf. Môžeme si to upraviť cez prispôsobiť štýl grafu. Môžeme nastaviť farbu pozadia. Dáme takú bledozelenkastú. Môžeme zmeniť štýl grafu na 3D. To by bolo v poriadku. Ak chceme iný typ grafu, môžeme dať koláčikový, ale to nepasuje v tomto prípade. Môžeme dať čiarový graf, to by celkom mohlo byť. A môžeme dať aj pruhový graf. Ale ja ponechám ten slepcový graf a nastavím 3D vzhľad. Môžeme si povedať, čo tu ešte máme. Môžeme meniť názov grafu, formát nadpisu, môžeme meniť legendu, vodorovnú, zvislú os, mriežku môžeme meniť. Môžeme zobraziť aj vedľajšie čiary mriežky. Môžeme zmeniť aj farbu tých slupcov. Tu máme formát. Farba vyplne. Napríklad dáme takú bledo-oranžovú. Štýl grafu, vrátime ešte tú farbu pozadia. S týmto grafom sme už spokojní. Tak ideme späť do tých webových stránok. Teraz pridáme novú stránku. A ako to nazveme? Pomocníci. Pomocníci, hotovo. Opäť zmažeme, chcel som povedať, zmažeme ten úvodný banner. A tento raz tu už nie je, takže môžeme hneď ísť na vloženie. A tu máme grafy. Vyberieme si tabuľku bez názvu. Tam je ten náš graf, vložiť. Kliknem na tento graf. Pridať. Opäť si ho môžeme presunúť, kde chceme. Dáme do stredu niekde. Ideme si to vyskúšať, ukážka. Funguje nám aj tá galéria, automaticky sa spúšťa. Funguje nám aj ten graf, pomocníci. Dokonca, keď ukážeme myšou, sa nám zobrazí tá cena, presná cena priamo na webovej stránke, čo je celkom pekné.